Pripravte sa, už ide, už ide! To sú teda narodeniny, všetci na mňa zabudli, nikto mi ani SMS-ku nenapísal, ani pohľadnicu mi neposlal, to je teda, ani na Facebooku. Kamaráti, Míško, vy ste na mňa nezabudli. Nezabudli a toto je pre teba. Pre mňa? Darček? No to som teda zvedavá. Miško, Miško, to je Bábika Violky Fialky. To je moja obľúbená rozprávka. Ty... Čože? Počkajte. Že vy poznáte Violku Fialku? Tak trochu. Toto ti posiela. Ďakujem veľmi pekne. Okamžite beriem štetec a idem maľovať. Ja vám namalujem. Čo len budete chcieť? No tak čo ja viem, čo ja viem. A namalujem obrázok aj Violke Fialke. Tak. Tak to by si mohol. Práve nedávno mala totiž narodeniny. Tak to je skvelé. Dostane obrázok ako darček. Ja jej namalujem. Záhon fialiek. Záhon fialiek. Farbou fialovou namalujem hneď fialový kvet, krajšieho už niet. Farbou fialovou namalujem strom, vedľa neho dom a malé dievča v ňom. Farbou fialovou namalujem kvet, farbou fialovou zamalujem svet. Kamaráti, kamaráti, pozerajte, ač som namaloval a úplne samé. Hey, hey. Poďte sem, poďte sem, pozrite sa, čo som namaloval. Už idem, už idem, to som zvedavá. Povedzte, že od Morica Modrého z Modry. No poviem, je to nádherné, Mori. Počkajte, a prečo vlastne Violka neprišla sama? No vieš, Violka mala veľa práce, tak. Chápem. A vy sa ako voláte, babka? Vilma. Volám sa Vilma. No ale už naozaj musím ísť, tak maj sa tu pekne a neprestávaj maľovať. Dovidenia a pozdravujte Violku Fialku. Pozdravím. Ďakujem. Úspešnej výprave na Zemi nasadli Violka s Indigom do ultramobilu značky Fial a vyrazili domov. No a nakoniec po tejto úspešnej výprave po vesmíre a po Zemi vystúpili z automobilu na svojej planéte v palete. Moric Modrý z Modrý má znova dosť fialovej farby. A ja som zasa mladý a môžem skákať a vrtieť chvostíkom. Doktor Pastel. Pozrite sa, doktor Pastel, aký nádherný obrázok mi Moric Modrý namaľoval. Viem, celú vašu cestu som pozoroval cez kryštáľovú kúklinu. Mám pre vás prekvapenie. Potrebovali ma trochu premazať kolieska. Ďakujeme, doktor Pastel. Moric bude mať obrovskú radosť. Doktor Pastel, ano? Máte kúsok papiera? Samozrejme, vzadu. Vzadu? Počkajte, vzadu, aha, už ho mám. Takže, toto plus toto rovná sa toto. Tak, nech sa páči, holúbok. Až, a, hop. Leď, holúbok, a pozdravuj Morica. Čo si mu poslala? Čo si mu poslala? Tajný vzorec. Aký? Kto je zvedavý, bude skoro starý. Len to nie. Ja ten vzorec poznám. Modrá plus červená rovná sa fialová. Presne tak. A ja vás teraz pozývam na veľký kus čučoriedkovej torty. Hurá! Farbou fialovou namalujem hneď fialový kvet, krajšieho už niet. Farbou fialovou namalujem strom, vedľa neho dom a malé dievča v ňom. Farbou fialovou namalujem kvet, farbou fialovou
zamalujem svet. Ahojte kamaráti! Ahojte! Ahojte.